Ty máš ružové papuče? Pekné, že? Máš sklerózu multiplex? No tak mám, som nevyliečiteľný, ale som optimista. Príďte sa stretnúť s nevyliečiteľnými optimistami. Združenie Nádej vás pozýva na podujatie Krok so sklerózou multiplex Deň nádeje. 18. mája o 14. hodine na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Viac na nádej.net. Zámerom tejto akcie Krok so sklerózou multiplex Deň nádeje je v prvom rade dodať novej nádeje, nového optimizmu, pretože máme nové výzvy pred sebou a máme úplne novú reklamnú kampaň s ružovými papučkami, ktorá je úžasná, je fantastická a tá ružová farba v sebe nesie nádej. No a okrem toho, že tu máme vlastne novú kampaň a nové ružové papučky a nové ružové trička a nové odznaky ružové, tak tu máme aniela, ktorého vytvorili vlastne naše dve dievčatá spolu s českými motalinkami. A aniel má symbolizovať vlastne to, že všetci, ktorí potrebujú, aby sa skryli pod jeho krídla, tak je tu na to ten aniel. A je tu množstvo ďalších malých anielov, čiže kto bude chcieť, tak toho malého aniela si môže zakúpiť a zoberie si kus tej nádeje z toho aniela k sebe domov. Skleróza multiplex je to ochorenie, ktoré je nevyliečiteľné, ale napriek tomu sú tu dnes ľudia, ktorí sú veľkí optimisti. Možno, že aj symbolom toho optimizmu sú tie ružové trička a ružové papučky, ktoré sme si dnes na znak toho kroku do toho lepšieho budúceho obliekli. A aby sme dlho nerozprávali, tak by som sa rada dozvedela od tej najkompetentnejšej, od predsedničky občianskeho združenia Sklerózy multiplex Nádej, prečo sme my vlastne tohto roku v ružovom? Prečo sme si my dnes obuli tie ružové papučky? Jarka Valčeková, prosím ťa prezrať. Pretože mám pocit, že konečne prišiel čas, kedy treba pozerať s takou určitou nádejou do budúcna, s optimizmom. A treba si povedať, že čakajú nás určite tie nové výzvy, kde tým, že prichádza množstvo nových impulzov, to je ten smer, kade by sme sa mali uberať. Takže preto sme dneska v ružovom, preto máme reklamnú kampaň v ružových papučkách, pretože tie ružové papučky znamenajú, vykročíme v ružových papučkách správnym smerom, pretože tu medzi nami máme aj ďalšie občianske združenia, aby sme ukázali, že vieme sa kedykoľvek spojiť, pretože pacienti jednoducho bez ohľadu na to, ako máme diagnózu, patríme k sebe alebo máme rovnaké problémy. Tento rok je s nami taký môj ďalší kolega, nemý, ale o to energetickejší, zázračný aniel. Prečo je s nami aniel? A povedz mi o ňom príbeh. Anieli majú krídla a tieto krídla znamenajú, že pod tými krídlami sa môžeme kedykoľvek schovať, keď budeme cítiť ťažobu, keď budeme cítiť, že už nepoznáme, kade ďalej ísť. A tohoto veľkého aniela začala pliesť z papiera naša Norika Dropanová. Pomohla jej Mirka Sušienková a dokončili sme to spolu na veľkom motalinkovom stretnutí v Čechách, v Škrdloviciach. Čiže tento aniel je medzinárodný, je česko aj slovenský a má v sebe obrovský náboj, obrovskú energiu, pretože bol vyrábaný s velikánskou láskou. Dajú sa kúpiť trička s ružovými papučkami, dajú sa kúpiť papuče, dajú sa kúpiť odznaky. A slovičko kúpiť není veľmi správne, pretože vy to vlastne možno budete za peniaze preberať. Ale uvedomte si jednu vec, tie peniaze, to není nákup, to je dobročinná vec. Dnešné celé podujatie je benefičné a dobročinné, pretože všetky financie, ktoré sa takýmto spôsobom získajú, budú naďalej použité na vytvorenie mobilného denného stacionára, pretože prostredníctvom projektu z nadácie VUB 10x10 000, kde sme medzi 10 občianskými združeniami, boli sme vybratí zo 70 projektov, sme sa dostali do tohto projektu a máme na to necelého pol roka do októbra, aby sme získali od vás výšku, nemyslím vás konkrétne, myslím všeobecne, od ľudí, ktorí nás budú mať radi, alebo majú radi, alebo ktorí nám chcú pomôcť, aby sme získali výšku 10 000. A druhých 10 000 nám doplatí nadácia VUB.
By som ešte chcela upozorniť aj na SMS-kovú zbierku, ktorá je tiež rovnako dôležitá. Každý rok si ju tu pripomíname a teraz vás tiež poprosím, ak môžete, vyberte si svoje mobilné telefóny, aby sme si to znova mohli zopakovať a natrénovať a aby ste mohli aj takýmto spôsobom podporiť Združenie Sclerosis Multiplex Nádej. Čiže musíme napísať DMS. Pauza. Nádej. Pauza. A číslo? 877. A už som spomínala, že je medzi nami primátor hlavného mesta, pán Milan Vtáčnik. Tak ho teraz poprosím, aby prišiel sem. Už si dal tričko, už si dal butón, papučky ešte nemá, ale ja verím, že si ich do kancelárie zoberie, možno, že si ich tam niekedy obuje a možno, že si ich niekedy dá aj na zasadnutie parlamentu mestského. Je to možné? Vítajte. Pekný dobrý deň vám prajem. Ďakujem, že ste prišli. Poprosím, pozdravme pána primátora. Ďakujem veľmi pekne. Ja vás chcem všetkých veľmi pekne pozdraviť, pretože keď som videl tento odznak, na ktorom je napísané nevyliečiteľní optimisti, tak som si povedal, že to som aj ja. Mne je veľmi blízky optimizmus pozerať sa na svet tak, že aj keď máme pred sebou ťažkosti, tak tie ťažkosti dokážeme prekonať. Presne aj o tom je dnešný deň a ja som veľmi rád, že ste ma pozvali a že môžeme spolu vlastne už po 3. rok spoločne pripomenúť všetkým, že sú medzi nami ľudia, ktorí majú tie svoje ťažkosti možno ešte zložitejšie ako tí ostatní a že je potrebné, aby sme na nich mysleli, aby sme im pomohli, aby sme im prejavili spolupatričnosť, aby sme im prejavili solidaritu, ale aby sme spoločne verili, že tento deň je naozaj nádejou na to, že budú spoločne s nami užívať radosti života takým spôsobom, akým im to choroba dovolí. Myslím si, že je to veľmi dôležité. Pripomenúť všetkým tým zdravým ľuďom, ktorí si ani neuvedomujú všetky tie obmedzenia, ktoré majú pacienti s touto chorobou, že je dôležité rešpektovať tie obmedzenia, že je naozaj dôležité im pomôcť. A my ako mesto Bratislava to chceme robiť, chceme v spolupráci so združením, ktoré sa venuje tejto chorobe, pripravovať nielen takéto podujatia, ale venovať sa našim občanom, ktorí majú takéto obmedzenia po celý rok. To je pre mňa veľmi, veľmi dôležitá správa, čiže tá ružová, ktorá má dnes symbolizovať nádej, je naozaj dobre vybranou farbou a ten optimizmus, ktorý je napísaný na tom odznaku, nech vás prevádza po celý rok. Ja som povedal, že sa dám nahovoriť na ten oblek, ja neviem, aké to bude, chcem to vyskúšať, pretože si myslím, že naozaj tomu asi málo rozumieme. My, ktorí s tým neprichádzame priamo každodenne do styku, mali by sme si byť vedomí všetkých tých obmedzení, ktoré túto chorobu sprevádzajú a urobiť všetko preto, aby sme tým, ktorí ňou trpia, pomohli. A rada by som privítala medzi nami vicestarostu pána Petra Osuského, ktorý zasa naopak prišiel v ružových papučkách. Ja sa veľmi teším. Moje ružové papučky zdravia vaše ružové papučky. Dobrý deň, poďte ďalej. Ja som tu skutočne po roku opäť, ako sa vraví, dobrí holuby sa vracajú. Ale oveľa viac si želám, aby sme sa ešte mnohé ďalšie roky tu stretávali s vami, dobrými holubmi, ktorí ste prišli. Ten dramatický príklad pani Koplovicovej, ktorá zabehla v roku 2000 New Yorkský maratón za 36 hodín a 9 minút, ale dokázala zabehnúť 42 kilometrov, je veľmi inšpirujúci. Vytvorila svetový rekord v pomalosti behu maratónskeho, ale aj tak sa stala žiarivým vzorom všetkých, ktorí chcú prekonať samých seba. Želám vám, aby sme sa tu o rok a o rok a o rok znova stretli. Želám vám to nielen v mene svojom ako vicestarosta, ale predovšetkým v mene starostky pani Táni Rosovej, ktorá prevzala záštitu nad týmto podujatím. A Staré Mesto ako mestská časť, ktorá je srdcom Bratislavy, si považuje za česť, že môže hostiť každoročne vaše podujatie. Pomoci vám a inštitúciám a organizáciám, ktoré sa angažujú pre dobrú vec, je Staré Mesto vždy otvorené. Si moja láska, ktorú milujem len ja, si moja oj, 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 oj,
pacient, prosím vás, aké máte starosti? Čo vás boli? S čím máte problém? Musím povedať, že mám problém so stávaním, pretože ako keby na mňa naložili niekoľko kilogramov alebo niekoľko 10 kilogramovú záťaž. Jednak na chrbát, jednak na nohy, jednak na ruky, takže o mnoho ťažšie sa hýbe a človek musí vynaložiť o mnoho väčšie úsilie na to, aby urobil tie jednoduché veci, ktoré sa nám zdajú úplne samozrejme v živote. Tak tu cítite, keď si toto oblečiete, že je to strašne zložité a pochopíte, o čom to vlastne celé je. Čo vás najviac prekvapilo, pán primátor? Ktoré boli také tie úplne prvé základné pocity, keď ste už boli komplet v tom oblečení? Keď mi povedala pani asistentka, aby som si sadol, tak normálne si človek sadne tak, že reguluje ten pohyb pri tomto zaťažení, ktoré mám na sebe a ktoré predstavuje choroba, človek spadne do tej stoličky a potom povedali vstaňte a ja som nevedel vstať. Takže naozaj základné veci, ktoré my máme pocit, že robíme úplne bez problémov a samozrejme, pri chorobe skleróza multiplex až také samozrejme nie sú. Táto sovička bola vyrábaná českou motalinkou, volá sa Jarka Krátka. Vyrábala ju pre nás, vyrábala ju s veľkou láskou, preto, aby sme my mali z nej radosť. A táto sovička zdobí naše priestory chránenej dielne. A dneska tu bude zdobiť celú túto akciu. My tu máme okrem sovičky aj anielov, nádherných anielov. A autorka a spoluautorka týchto anielov je tu dneska s nami. A ten veľký aniel je takisto dielom českých motaliniek a týchto dvoch našich pracovníčok. Jedna sa volá Mírka Sušienková, stojí tam kúsok ďalej, a druhá, neviem kam išla, Norika Dropanová. Docent inžinier Miroslav Hrianka, PhD, ktorý nám možno trošku povie o úplne inej a veľmi nepríjemnej chorobe. A ďalej za ODOS, Otvorme dvere, otvorme srdcia, poprosím, aby sem prišiel Matej Berenčík. ODOS je organizácia pre podporu pacientov s duševnými ochoreniami a ich príbuzných, ktorý je zároveň aj členom na ochranu práv pacientov. Výborne, o tom si tiež povieme. Takže poprosím, máme jeden mikrofón, chlapi, budete si ho striedať, ja idem medzi vás. Ale chcela som sa opýtať, je to veľmi zvláštne, že organizácia, ktorá sa zaoberá jedným ochorením, Občianske združenie sklerózy multiplex je o skleróze multiplex, si pozve na takúto svoju akciu na svoj deň aj ľudí s inými diagnózami. Myslíte, že je to dôležité? Že je to dobré? Ja myslím, že je to veľmi dôležité, pretože my sa musíme spájať, pretože my máme spoločné starosti, mnohokrát aj príjemné chvíle a môžem povedať, že aj radosť, ale ten hlas pacientov, pokiaľ sa budeme spájať, tak bude silnejší, podarí sa nám získať argumenty a získať veci, ktoré posilnia a zlepšia i život pacientov, i čo sa týka liečby, i hlavne informovanosť a vzdelávanie. Takže ja myslím, že je to veľmi dobre. A ak môžem i touto cestou poďakovať tomuto združeniu Nádej, že som sa mohol zúčastniť. Prišiel som veľmi dobre. Ja vás všetkých vítam a zdravím, ahojte. Som veľmi rada, že som tu opäť. Ja som si zisťovala, že koľka je to vlastne ročník už tohto dňa, že vraj 6. Tak ubehlo to teda dosť rýchlo a som rada, že počasie vyšlo. My vám zaspievame dnes a zahráme možno aj trošku jazzovejšie veci. Prvá sa volá Someday My Prince Will Come. Someday my prince will come, someone to call my own, and how thrilling that moment will be when the prince of my dreams comes to me. He'll whisper I love you and steal a kiss or two, though he's far away. Find my love someday, someday when my dreams come true. Someday
my prince will come, or someone to call my own, and how thrilling that moment will be when the prince of my dreams comes to me, and he will whisper, I love you, and still, oh, I kiss her too, the whisper, I'll find my love someday, someday when my dreams come true. Like someone told you, you could march like a toy soldier. Wait a minute, man. Stop being so stressed and use your heart to judge. And oh, feel it tiny. So that I'm the data. Set a fire tree on the side of the stack, and we tell you it's this. Well, but my mommy told me I'm the best, and that's all that ever counts to me. And you could do like someone told you, you could march like a toy soldier. Wait a minute, man. Stop being so stressed and use your heart to judge. And I said, oh, feel it, don't feel. Some of the people don't know. Somebody for anything. So the woman said, I knew one day this gonna happen to me, and I will feel it, the wind ruffling all the trees like my hair. In the evening hour, surrounded by people, even when they say I'm gonna stack, and we tell you as this. Whoa, but my mommy told me I'm the best, and that's all that ever counts to me. Ďakujeme pekne, Filip. Že by nám zatancovala? Určite nie. Čo by ste nám zatancovali? Určite nič. Aspoň valčík. Čo to, neviem čo. Aspoň trošičku, nejaký kúsoček. Neviem, čo to je, neviem, čo. Nie, tak hocičo, nejaký tanček. To sa nedá. To sa nedá, no vidíte, to sa nedá. Aký je pocit v tom obleku? Teplo. A je to, tak ma to hádže. Hádže, ja vás držím. Prvý pocit, aký bol? Nevidím tu, nevidím do stran. Neviem. Ťažko sa tu chodí. Dávam si pozor na nohy, že ako kráčam. Máte pocit neistoty, že by ste mohli aj spadnúť? Mohli by ste si sadnúť, ja vám prinesiem stoličku. Tak. Tak, ako sa sadalo? Ťažko. V čom sa vám ťažko sadalo? Nás už trošičku poinformoval, porozprával nám. Netrafím sa do stoličky. Že netrafím sa do stoličky. Čo by ste teraz od nás potrebovali? Čo by ste ocenili ako podporu, starostlivosť? Keď ma niekto zdvihol, potiahol za ruky a zdvihol. Sie braucht jetzt jemanden. Potrebuje niekoho, vysvetlím tomu pánovi, že tento oblek je o čom. Sie braucht jemanden kräftigen Mann, welcher kann sie aufstehen. Helfen, so. Tak, pán vám to urobí, pán vám teda pomôže. So. Go. Áno, dobre? Cítite sa dobre? Sie sagt Dankeschön, das ist besser. Ich danke. Dankeschön. Dobre. Ešte nám povedzte, keby ste mali takéhoto človeka v rodine, teraz, keď ste mali tento oblek, máte, je to zmena, je to iný zrazu pohľad na jeho každý deň, na jeho vstávanie z postele, na jeho obliekanie, vyzliekanie? Také obmedzujúce, že nemôžem sama sa postaviť, vyzliekať. Budete iným spôsobom s vašim človekom z rodiny, kto je to? Maminka? Budete ináč vnímať vašu maminku po dnešnej skúsenosti? Áno, určite áno. Ona
možno ešte v takom štádiu, že to je v poriadku, ale keby to náhodou bolo horšie, tak budem sa aj snažiť pomáhať. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste mali tú odvahu, že ste si ten oblek obliekli. Ešte raz meno? Nikola. Ja poprosím veľký potlesk pre Nikolu. Tak a môžete ju z toho oslobodiť. Že teraz momentálne vôbec netuším, čo ideme rozprávať, ale ja chcem povedať jednu vec. Ja som strašne šťastná, že sme sa tu dneska stretli. Ja veľmi, veľmi, veľmi ďakujem všetkým, v prvom rade Patka, tebe. Ďakujem. To chce ale veľký potles. Ďakujem veľmi pekne, ja som veľmi rada, že som tu dneska s vami mohla byť, že sme znova mohli takýmto spôsobom komunikovať, navzájom sa dúfam aj nabíjať tou jedinečnou energiou, ktorá funguje iba medzi ľuďmi a dneska o nej tuším spievali aj Kochansky. Presne tak. Chcem sa poďakovať všetkým vám, pacientom, ale aj vám ostatným, ktorí ste tu sa dneska zastavili a prišli sa na nás pozrieť. Ďakujem. Potles sami sebe, ale potles. Chcela by som veľmi poďakovať všetkým, ktorí prispeli k dnešnej atmosfére, ktorí pripravili to všetko, čo si môžete kúpiť na stoloch, ktoré sú vedľa. Či sú to výrobky z chránenej dielne Skarabeus, to znamená veci, ktoré opäť pomôžu ľuďom, ktorí môžu potom ďalej vyrábať nové a nové výrobky, ktoré sú krásne a originálne, ale aj anielov, ktorých už myslím si ani tam veľa nie je. Sú to ďalší malí pokračovatelia tohto veľkého aniela, ktorí majú rozdávať lásku, energiu a hlavne keď máte pocit, že už to ďalej nikam nevedie, je to ten aniel, ktorý by vám mal pomôcť prekonať takúto veľmi ťažkú, ale prirodzenú chvíľu. Každý z nás ju má. Takže poprosím všetkých, aby vstali. Ktorí môžete vstať, tak poprosím, postavte sa. Zdvihnite sa na chvíľočku. Urobíme taký... Ja by som aj tu nás s Patkou, ak môžem, ja by som sa ťa takto chytila. A urobme symbolický krok v ružových papučiach k pozitívnemu a krajšiemu, možno zajtrajšku, možno tým výzvam, ktoré nás čakajú. Urobme spoločný krok v ružových papučiach. Kto ešte chce vyskúšať, môžete tieto kroky doma skúšať v tých ružových papučkách, len si ich obujte. A vždy, keď budete mať pocit, že ten krok nezvládnete, tak si natiahnite papuče a v tých papučiach si to môžete trénovať. Potom sa vám tie kroky budú robiť lepšie. A tie papuče vás vždycky rozosmejú, lebo majú veľký úsmev a pohyblivé očka. Mne teraz prebehol taký mráz po chrbte ľudia, keď sme ten krok urobili, že som presvedčená o tom, že tú energiu, ktorú sme si tu teraz navzájom vyslali, že nám bude nepretržite pulzovať v našich srdciach a v našom tele. A keď sa tu stretneme o rok, tak si tú energiu, tú, ktorá znova príde, tak si ju znova odovzdáme. Takže ja poprosím mikrofón. A my by sme vám tiež chceli okrem piesní niečo venovať, niečo darovať z čistého srdca. A je to pre to vaše krásne združenie Nádej, Sklerózis Multiplex. A ja viem, že idete budovať niečo nové
A ja som vám ešte slúbil pred 2 rokmi, že vám to aj nakreslím. To stále platí. Áno, to stále platí, takže zo srdca, jak sa hovorí, že keď človek môže pridať len takú malú slamku, ale postavme veľký stoch. Ďakujeme aj za pozvanie, Jarka. A chcem ti dať kus. Povedz, že my hráme ďalej a my hráme ďalej. Ja som ešte chcela povedať, že my sme boli v takej svízelnej situácii. Mali sme 2 týždne do akcie a ľudia my sme nemali nič. A ja som takto listovala v tom svojom mobile, ktorý sa nesmie používať, pretože vyvoláva všeličo. A tam som zrazu našla, že Kochanský. A tak ja mu teda zavolám. Zdvihol Marek a ja hovorím, Marek, prosím ťa, môžeš nám pomôcť? A on hovorí, kedy? Vtedy a vtedy. Není problém. Ideme. Nezaváhal ani 5 sekúnd a povedal mi, že nič za to nechce, ale že nám chce niečo darovať. Ešte teraz predýchávam, pretože som z toho zostala totálne na vetvi. Není to prvýkrát. On už nám pomohol druhýkrát. A ja vám chcem povedať, že vám za to strašne moc ďakujem. A ten obrázok si určite prídeme k tebe zobrať. Teda, áno, to, presne to. Bude to denný stacionár a my ho vybudujeme. A vám všetkým pacientom, ľuďom so sklerózou multiplex, jeden odkaz. Vždy sme boli spolu, vždy sme vedeli jeden druhého nájsť a dnes sme tiež ten krok urobili spolu. Takže sa o seba nebojte, vždy nás nájdete. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ale ten krásny odkaz ešte pre vás. Od Aniela, počúvajte. Videl som zvláštne znamenie. Paťa, aniela, čo sa na vás smeje. V ruke niečo divné, on na tom hrá. A pre vás nič nevravel, len sa usmieval. A vy sa tak krásne smiete o tom. Tak sa usmej, bude ti hej. Aniel sa v kúte uškierá. Tak sa nebrán, bude ti fajn. Každému úsmev nalieva. Tak sa usmej, bude ti hej. Aj keď máš svoje trápenie. Tak sa netvár, že nemáš rád. To keď sa usmeješ. Odtedy je so mnou každý deň. Možno je to len môj vlastný tieň. Ak ho nemáš, tak sa ponáhľaj. Nikam nechoď, v sebe ho hľadaj. Hej! Tak sa usmej, bude ti hej. Aniel sa v kúte uškierá. Tak sa nebrán, bude ti fajn. Každému úsmev nalieva. Tak sa usmej, bude ti hej. Aj keď máš svoje trápenie. Tak sa nebrán, že máš rád. To keď sa usmeješ. Tak sa usmej.